Neustále zlepšujeme starostlivosť o vaše oči. Používame stále dokonalejšie lasery najnovšej generácie Carl Zeiss. V Neovízii odstraňujeme dioptrické chyby bezpečne, rýchlo a bezbolestne. Za kvalitu svojej práce ručíme. Poskytujeme doživotnú garanciu laserovej starostlivosti. Zoberme si prípad Zuzany, asistentky v reklamnej agentúre. Celý život snívala o tom, že sa jedného dňa zobudí a zrazu uvidí všetko okolo seba jasne. Každúčky detail. Ako každé ráno zazvonil budík a sen bol fuč. Ako každé ráno opäť hľadala svoje okuliare. Ale dnes sa niečo zmenilo. Zuzana tomu nemohla uveriť. Sen, ktorý snívala každú noc, sa vyplnil. Dnes je jej prvý deň bez okuliarov. V minulosti mala pred operáciou očí strach. Dopočula sa však o novej šetrnej metóde s názvom Neolasik HD. O tom, že táto metóda je vhodná aj pre ňu, ju presvedčili tri veci. Rýchly a nenáročný zákrok, maximálne bezpečie pre oči, vynikajúca kvalita zraku po zákroku. Neolasik HD je výnimočne šetrný a bezpečný zákrok. Očný chirurg pri ňom používa najrýchlejší laser na svete, femtosekundový laser Visumax od Carl Zeiss.
Zuzana je aktívna a často pracuje s počítačom. Oči a zrak sú pre jej prácu a život to najdôležitejšie, čo má. Preto chcela nájsť pre svoje oči to najlepšie. Neolasik HD jej pomohol zbaviť sa okuliarov geniálnym spôsobom. Zuzana dnes vidí vynikajúco. Celý zákrok bol jemný a šetrný ako dotyk pierka. Poskytujeme špičkovú očnú starostlivosť s využitím technológií Carl Zeiss. Neovízia – istota pre vaše oči.